Zviedle išiel Ježiš so svojimi do Getsemany. Tam sa od nich oddelil, všetci spozorovali, že chcel byť sám. Nikto ho nenasledoval. Zložil sa pri jednom nízkom krí, pri ktorom vždy rád pobudol. Jeho pohľad sa zdvihol k nočnému nebu, jeho duša prebývala vo svetle. Otče, povzdychol. Otče môj, teraz nadišiel čas, keď sa smiem odlúčiť od tejto zeme, po ktorej som chodil podľa Tvojej svätej vôle. So srdcom plným lásky a zmilovania som prišiel na svet, ale ľudstvo milovalo tmu viac než svetlo. Nepočúvali ma. Tým niekoľkým však, ktorí moje slovo začuli, tým som dal všetko, čo si mi zveril. Oni vedia, že všetko prišlo od Teba, večného Otca. Oni vedia, že všetko, čo je moje, je tiež Tvoje. My sme nerozlučne jedno. Tieto duše som pripútal ku mne pevným putom. Tým sú tiež opäť privedené k Tebe. Otče, prosím za ne. Nenechaj ich stratiť sa. Uchovaj ich v Tvojej pravde, v Tvojom slove a Tvojom svetle, až do toho dňa, keď Syn človeka príde k súdu. Potom mu ich odovzdám, aby slúžili aj jemu. Majú mu patriť tak, ako sú teraz mojimi. Otče, prosím ťa, nenechaj plameň ich poznania vyhasnúť. Daj im kvôli mne silných pomocníkov. Draho som ich vykúpil, nenechaj ich padnúť do Luciferových reťazí. Neprosím ťa, aby si ich už teraz vzal zo sveta. Ja viem, že musia prežiť svoj vývoj, ale o to ťa prosím, aby si ich ochránil. Nie len za tých, ktorí boli mojimi učeníkmi, mojimi sprievodcami na mojej ceste životom, nie len za všetkých tých, ktorí moje slovo prijali a premenili v čin, prosím. Nie, Otče, ja prosím tiež za všetkých tých, ktorí prídu k Tebe ich pôsobením. Otče, svet ťa nepozná, ja ťa však poznám a smiem predstúpiť pred Tvoju tvár. Vyhovej tomu, o čo som ťa prosil. Na okamih sa Ježiš odmlčal. Bolo to, ako by sa mu dostalo najvyššej sily. Potom začal ešte raz. Otče, ďakujem Ti, že si mi dal istotu vyslyšania mojej prosby. Teraz môžem ľahšie vykročiť v ústretí tomu, čo ma čaká. V Tvojej láske spočívam ja, v mojej láske sú uchovaní moji učeníci. Tým spočívajú tiež v Tebe. Otče, ďakujem Ti. A okolo toho miesta, kde sa Ježiš modlil, sa celkom rozjasnilo. Anjeli ho obklopili, aby ho uzavreli od ľudí, kým hovoril s Otcom. Ježiš musel vopred prekonať všetku trpkosť, všetky bolesti, lebo Boh ho chcel ochrániť pred tým, aby vzbudil súcit svojich nepriateľov. Boží služobníci mu smeli priniesť pomoc za silu, až kým duša nebola tak ďaleko uvoľnená, že Ježiš svoj ďalší pozemský život pociťoval iba ako sen. Sotva sa Ježiš opäť pridal k učeníkom, tu prišiel Judáš a s ním vojaci, aby zajali majstra. Bez protirečenia, bez vspierania sa nechal so sebou všetko urobiť. Vedel, že Boh dopustil, aby temno na ňom rozvinulo celú svoju moc. Na seba samého Ježiš viacej nemyslel, ale jeho duša, ktorá bola naplnená božskou láskou,
trpela pri myšlienke, aký osud si títo ľudia kujú. A jedno z málo slov, ktoré Ježiš vo svoj posledný pozemský deň vyriekol, bola prosba. Otče, nehľaď na vinu, ktorú si títo na seba nakladajú. Oni nevedia, čo činia. Ale počas tej hodiny, keď sa Ježiš odlúčil, zatemnilo sa nebo. Slnko stratilo svoj jas a ľudia blízko i ďaleko boli naplnení veľkou úzkosťou. To však bolo iba pozemské znamenie veľkej priepasti, ktorá sa otvorila medzi svetlom okolo Boha a svetom. Boh Pán prenechal ľudstvo jeho cestám, ktoré si samé zvolilo, iba tí, za ktorých prosili božské ústa synove, boli ešte naďalej vedení. Opona v chráme sa roztrhla od hora až nadol, aby ľudia videli, že Boh u nich nechce mať viacej nejaký príbytok.